Teší aj polícia. Vyšetrovateľ začal stíhanie pre prečin všeobecného ohrozenia. Požiar vypukol v byte na prízemí, kde príčinou bola s najväčšou pravdepodobnosťou neodborná manipulácia s propánbutánovou fľašou. Pri požiari sa zranila jedna osoba. Radosť na cestách nám nerobia vodiči, ktorí sa v ľavom pruhu tak povediac vozia a príliš nesledujú dianie okolo. Dopravní policajti sa takýchto ľudí za volantom chystajú pokutovať za spomaľovanie. Skúsenosti motoristov z väčších miest. Po niektorí vodiči si ľavý jazdný pruh sprivatizovali s vedomím, že v meste sa to môže, no pravda je niekde úplne inde. To chápu tak, že je to súvislá jazda. Tak ako tento spomalený košický pirát. Auto idúce 40-kou obieha na štvorpruhu 40-kou. Pred ním široko ďaleko nikto, no za ním kolóna aut. A to nehovoríme o jednom vodičovi. Za pol hodinu sme ich v Košiciach narátali desiatky. Ak by ich takto šoférovať vymákli dopraváci, mohli by byť ľahší o nejaké to euro. Za uvedený prístupok vodičovi hrozí sankcia 60 eur. Pre tých, ktorí sú presvedčení o tom, že ľavý pruh je aj na pomalú jazdu a autá môžu ísť vedľa seba bez ohľadu na ostatných,